Ľavá 2. Alebo 3. Ľavá 5. Ľavá 5. Uťahuje do. Brzda. Brzda. 30 pravá 6. 30 pravá 6. 50 horizont. 50 horizont. Jožo, zastav. Prečo? Zastav. Ale prečo? Jožo. Jožo, to ty mi musíš hovoriť tie zákruty, nie ja tebe. Ty si šofér. Veď ti ich hovorím. Nie, nehovoríš, hovorím ti ich ja. Ty potom pôjdeš ten závod, ty musíš vedieť, čo máš napísané. To je komplikované, bepiče. Jožko, dobre ma sleduj, ano. No? Toto je zákruta 0. No? Toto 2. Toto 3, toto 4, 5, 6, pravý uhol, 7, 8, 9 a na 10 nestačí rejt. Chápeš to? No. Neviem. Doriči, to je jedno, ako si to zapíšeš. Dôležité je, aby si ty tomu rozumel. Keď ti to pomôže, tak si tam dej rímske číslice, alebo si tam nakreslí zvieratka, nech si to farebne si to vyznáč, nejaké guličky, hviezdičky, alebo ja neviem čo. Farby. Zvieratka. To je super! Počkaj, ale to som povedal len ako príklad. Nie. Vo farebných zvieratkách. To je super. Tomu ja rozumiem. Chápeš? Ale ja si to v žiadnom prípade v žiadnych farebných zvieratkách písať nebudem. Teraz ma dobre počúvaj, kokot. Ja ťa platím. A ty budeš čítať vo farebných zvieratkách. Ľavá rúžová. 100 cez dinosaura. Jožo. 100 cez dinosaura. Dve ryšavé veveričky. A fuj. Bude ľavá čierna. Chlpatá zubatá.